Dobrý deň, ďalšie video. A máme tu Roblox. Keďže tu máme Roblox, tak tu testujeme manuálne zbrane. Bohužiaľ, neviem, jak sa táto hra presne volá, ale aby ste na mňa nečakali 15 minút, aby som vám porozprával, čo to vlastne je a všetko, tak pôjdeme od pištoliek, muškety, shotguny, rifles a ARK. Ale prv si poďme dať misk. Ja som vlastne už točil toto video, ale keď som točil, tak sa vlastne stalo to, takže že som nemal zapnutý game capture, lebo ja to natáčam cez OBS všetko. A mal som to nastavené celkom dosť blbo. Dobre, poďme si zapnúť zvuky. Tak, dobre. Prvá zbraň, neviem čo to je za zbraň, ale vyzerá celkom v pohode. Nabiť a 3, 2, 1. Posledná možno. No jasná. Podľa mňa by to ako... Je to celkom v pohode zbraň, ale viete čo? Nezobrali by ste si to do vrecka. Handhelds. Tu máme granáty, pepper spray a ďalší granát. Prv poďme vyskúšať tento granát. Tuto sa nič neťahá, tuto dole. Potiahneme. Vybuchne to. 3, 2, 1. Ok. Potom tu máme pepper spray, ten je úplne nudný. Dobre, poďme na normálny granát, ktorý používame aj dneska. 3, 2, 1. OK. Tak to čo? Poďme teraz na pištolky. No, poďme na Glock 18, ale ja by som prv chcel zobrať tento Desert Eagle. Vyzerá dosť dobre, akože dosť. OK. Bum. A... To je silná zbraň, kámo, čo? Ja neviem, podľa mňa táto zbraň sa tak maximálne používa vo vojne. Táto zbraň sa určite používa vo vojne. Ale že určite. Som videl veľa hier, kde sa toto vlastne používa vo vojne. OK, poďme to dať tam. Tak, nabiť. Nemáme tu žiadne tlačítko. Ne. 3, 2, 1. Toto je slabá zbraň. Toto je dobrá zbraň, že do vrecka v Amerike. Viete čo, zoberete si do vrecka. Túto zbraň majú radi moc gangstery, takže si zobereme všetko ammo. OK, už to je hotové, no jasné. Nedávame to tu, ten zásobník, ale tu. No, počkaj. Jak sa to nabíja? Good, a... Počkaj, to je celkom dobrá zbraň, akurát, že počkaj. Full auto, ide teraz 3, 2, 1. Podľa mňa, no, dá sa ako... Ale viete čo, moc podľa mňa ako hlučné. A polícia by prišla do 3 minút možno. Keby ste to mali vo vrecku. Keby ste si skúšali niekoho postreliť alebo niečo. Viete čo ja nemám rád na tejto hre? Že oni vám tu dajú takéto zásobníky, no teda blbosti a vy musíte do nich nabiť tie náboje. Akorát, že oni vám tu dajú jednu líniu a vy si myslíte, že to je celý zásobník. Akorát, že keď pôjdete na ďalšiu, takto môžete to tam ešte stále dať. Dobre, poď. Tak.
Poslednej? Ne? Teraz. Teraz. Tak som blbý. Teraz. Teraz. Ešte 2. Poslednej. Tak ja som blbý. To je jaký dlhý bol zásavník. Dobre, poďme prv na revolver. Ešte, okay. Tak. Tak, toto dáme sem. Toto dáme sem. Toto sem. Toto sem. Toto sem. Toto sem. A je to celé. Dobre, takže pripravíme zbraň a to je silná zbraň. V Red Dead Redemption to tiež tak majú tie revolvery. Ale podľa mňa revolver je celkom dosť silná zbraň. Dobre, s touto zbraňou sa niekto postredil do nohy. Nepoviem kto. Ale to vás nemusí zajímať. 3, 2, 1. Tuto je hlučená zbraň, ak môžete počuť ešte tam ďalej. Neviem. Dobre, teraz poďme na blbosti, že shotguny alebo niečo. Či čo to bolo? Muškety, pane bože. Ja som toto video už natáčal. Ja túto blbosť neviem nabiť. Proste neviem. Napľuješ na to. Nice. Nice, teraz to dáš tam, možno. Asi tak. Nie. Tak. Áno. A stratil som to, takže nice. Táto taká blbosť je taká dlhá, tak nudné to vyberať. Ľudia, povedzte mi v komentároch, som zistil, že mám otvorené komentáre. Tak povedzte mi, jak sa máte vôbec. Jak viete, asi v minulom videu som povedal, že v ďalšie video bude i hneď. Akorát, že jasné, že nebolo, lebo sa mi nechcelo. No jasné, že to neviem, kam ja sa vzdávam, nie, toto je jedno. Toto som náhodou dal. Toto som dobre nabil. Náhodou. Ja si myslím, že to má byť z tohto. Presne. No, toto by som mal u seba v prvej svetovej, alebo kedy to používali. Poďme na shotgunu. No bohužiaľ je iba jedna. Ale poďme to dať tam. No, poď. Tak, ďalšie. 3, 4... To je max? 4? Fakt? Som myslel, že 6. No. 5. Prečo to drží vo vzduchu? A 6. No, tak sa tam zmestil perfektne. Dobre. Okay. Podľa mňa táto shotguna proste, no čo mám na to povedať? Ne. Toto podľa mňa bude blbosť. RPG. Určite to poznáte. Taká populárna zbraň, že viac nie je nič populárne. 3, 2, 1. Nevideli sme. Ale neviem, proste je to vybuchovacie. Rifles a snajperky. No, na toto sa teším. Veľmi. No, poďme to dať. Bum. No a teraz čo mám spraviť? Aha.
No tak to je dosť silná zbraň. Ináč ľudia, predstavte si, viete čo je Houseford? Podľa mňa viete určite. Tak predstavte si. Toto je VIP. Tak to nič. Oj. Next update stuff. Tak toto si ešte vyskúšame určite. Dobre, teraz poďme na AKčka a tak. ARK a AKčka. Poďme začať od začiatku. Čisto od začiatku. Tam sú ešte viacej. Toto čo je? Toto je mini AK-47 možno? Určite ako. Poďme toto iba nabiť už. Nie, toto je na tie náboje. No. A bum. To je drako? Či sa mi... Nie, to... Ja som Bobby. Ja neviem fakt. To je dosť dobrá zbraň, akože nebudem klamať. Tu je ešte viac. Aha. Toto je SMGčka nejaké, myslím. Toto všetci poznáme z Mafie. Kaš. To, koľko sa tam zmestí do jedného zásobníku. To čo? Bolo to rýchle, ale stále dosť dobre. Aha, to je od toho granátu ešte stále. Poďme si to zobrať akože trofej. Uííí. Náš ľudia, keď som pozeral to video, tak som si všimol, že mám hrozný mik. No vlastne nie hrozný, ale proste, že málo ste ma počuli. Lebo ja som mal nastavený mik na tišie. Lebo keď som pozeral OBS-ko, tak sa mi to zdalo také hlasité až moc. Tak som mal nápad, že si to stíšim. A to bolo zlé. Tak toto čo? Toto je super zbraň podľa mňa. OK, to bolo všetko. Čo sme ešte nevideli? Mauser, toto sme videli. Pepe Bizon, aha. Dobre, všetko sme videli. Dúfam, že budete mať dobrý deň. A všetko dobré. A to je tak všetko. Toto je koniec videa. Dúfam, že vlastne ste ma počuli, nemám o čom rozprávať. Alebo... Je to tak. Takže vidíme sa v ďalšom videu. A dajte like, keď sa vám to pravda, že páčilo. Lebo keď sa vám to nepáčilo, tak nedávajte like. Dobre, dovidenia.